Nasleduje zastávka. Už sadni si. Next stop. Námestie Ľudovíta Štúra. Klakni si hore. Vyskoč hore a tak si klakni. Mali sme výkon prechádzku. To je ešte málo ešte. Išla by som sa aj tam a vystúpim a prestúpim. Vieš, to budeme musieť ísť nekve. Nie, vystúpim a nepôjdem do Mlínsk tam do toho obchodu. Tam, vieš? Tam, kde idete vy, vieš? Mohla som si tam pozrieť, ale nechce sa mi. Námestie Ľudovíta Štúra. Toto, ja neviem, Nivy, no. Tiež do nich. Áno, hej. Že som chcela tiež sa pozrieť do nich, ale nie. A možno niečo dám práť a uvidím a spravím polievku a ja rada robím karfiol. Ale Môžem tiež včera kúpila karfiol, tak si ho zajtra spravím. ja stále robím, ja ho tak robím, ale tak to je jedno. Ja som si dala tú cukinu troška a šunku. Hej. To budeš mať pekné z farby mažoly na tom kotli. A čo si robila s tou cukinou? Čo? Čo si robila s cukinou? Tak zapiekla som ho včera. Zmiešala s cibulou celých 24 hodín. Troška dala som, povie mi tá dietolekačka, že dala som zahrast ousených vločiek, však asi dávaj zákusok. A teda som toto zmiešala a sol a potom napred troška oleja a vlastne parmezán na vazávne. To bolo také prvka, dojedla som to dneska, ale bolo to síte. Ale je tam niekoľko druhov. Čože? Je tam niekoľko druhov receptov. A ja som ti nejaké všelijaké posielala. A kľudne si môžem dať, niekedy nemôžeš, ja svoj by som si dala lečo. Ja už viem, čo som. Kúpila som točenú salamu. Že bude teplo zase. Ja mám, tak polievka je dobrá, ja zeleninou stále robím, vieš? Nasleduje zastávka. Next stop. Malá Scéna. Do Eurovej chodíš? Do Eurovej chodíš? Malá Scéna. Áno, každý deň. Nie, ale čo chodívaš, ne? No teda potom sme boli spolu. Ja aj nebola som vtedy, hej? Ja som nebola ani v meste. Nasleduje Dobre, zastávka. kupovala som ich obchode a utekla mi čula, stále mi utekajú nohy do boku. Nemáš Aj štatútu. plánu? To mám, určite. Čo mám robiť? No takú plošku do toho. Teraz nemôžem, lebo sú akurát. Aj tak. Ale mám aj štatky a tie vonky už tam Tiež? ale ten synátor sa vôbec nedarí s tou mamkou. Vôbec? A počkaj, ja bol na pohrebe? Wow! Akože, však bola nevesta, tak musel. Čo bolo, tak musel. Ale oni sa nedaria. Počkaj, a tá nevesta sa s ňou baví? Áno, je pekná. Tá vnúčka je teraz na deťmi na Yorku, na Tajsku 2 mesiace. Tak tam je lacné. Stávať, ale to nie je podstatné. Ja som myslela, že niekedy sa hovorí... Ten syn má koľko rokov? Či nevieš? Kto? Štefan, ten syn má koľko rokov? 60. Ja som myslela, že 50, ale že už 60. On je o 7 rokov mladší, o 5.
Ale mohol by mať rozum, aby už... Čo? Ešte, akože nebol taký istý, lebo sa podobá, strašne sa podobá. Všetci majú meno Vlado. On nezášol si Vlado, zlúky Vlado. A myslela aj Prekárovi včera, sa cítil. Ja sa bojím, ja hovorím, Štefanka, obed bol veľmi dobrý. Štefanka, keď budeš potrebovať, ja ti pomôžem vyhadzovať. Keď pokiaľ žil, tak nechcel vyhodiť nič. To tak je čo, 50 alebo 70? 70. To môžeš ísť ešte ďalej? Nejdem ďalej.